No dobre, čo keby sme už nič nevymýšľali a nazvali ho jednoducho len Jergušov prášok, ho? A to neexistuje nejaké lepšie meno? Dalibor. Prestaň. Čo takto? Fabrício. Svetlenka, Fabrício, to je meno tak akurát pre gigola. Ale akého gigola? To meno som chcela dať Sergejovi. Iba ty si stále sníval o Sergejovi Bubkovi. Sergej, dobre uvažuješ, dobre na to ideš. Áno, naozaj? Hej, lebo Jerguš je vlastne takým otcom celého toho receptu. A celé je to také rodinné, také milé. Iba tomu niečo chýba. Tak Jergušov zázračný prášok. Nie. Počkaj. Mám to. Dedo Jerguš. Dedo Jerguš. Ale to je krátke, výstižné, to kupujem hnedka. Aký dedo? Veď ja som chlap v najlepšej síle, v najlepší rokov. Čaká, ale veď mal si infarkt, to už sa neráta. A okrem toho sám budeš o chvíli dedo. Výborný názov. Dobre. Jak toho vymyslel? Ja! Teďka, na nich kašli. My dvaja sme podnikatelia, nie? Oni tomu nerozumejú. A ja sa za ňo hlásim. A teraz všetci do kuchyne. Dáme si jahody so šľahačkou. No, dobre sme to vydumali, Peti. Ale ja som zásadne proti, rozumiete? A ešte keď tam dáme Jergušovú fotografiu. Bože, to bude bomba. Akú moju fotku?